Čaute blázni. Let's go! Chlapci, ja som nedokázal mať to intro ani nejako dlho, ja som proste už ma treboval pustiť. Joj! It's here! It's here! Future is here, old man. Úplne mám Blade Runnerovský západ slnka, chat. Není to vidieť tak dobre na kamere, ale naživo som tí kokoci prípadám jak niekde v nejakom tomto. To bude halus, no, ideme to teraz spolu celé vymysleť, to bude zábavička. Je to hej. Týpek konečne opravil klímu, len škoda, že došiel o 8 ráno. Chlapci, to není o obale, to je o tom, čo je vnútri pre Boha. Mám úplne v piči, v akom obale to dojde, hlavne nech to funguje. Dámy a páni, Starlink. No čo, kde pôjdeš? Jak ťa dáme? Ty kokon, jasne pôjde tuto za to ucho, čo sa drží tento. Nebejeme. Treba väčší batoh? Si sa zbláznil, vieš, aký je obrovský tento batoh? Počkaj, akože z druhej strany, hej, pardon. Peknejšie aj svieti logo Predatoru, pozrite, rovno pod to. Dobre, poďme vyskúšať tu najdôležitejšie teraz. Dobre, pichlo sa to tam. Všetk, pichlo sa to tam. Start setup. Áno, svieti voda. Musíš to do neba namieriť. Ďakujem za informáciu. Nie je to jasné, ja som len prvotne... Pochopil, že prvotne som chcel najprv ako keby dosiahnuť to, že či budem schopný to mať na externej nabíjačke. Dobre, sme pripojení na Starlink. Dávame Starlinku chat. Blika! Start setup. OK. Confirm. Entering Starlink network. Determining alignment. Adjustment may be necessary in a moment for the best performance. Nie, ten satelit som si kúpil, aby som sa na ňo pozeral v obývačke. Otvoril ako turista mapu. Teraz môžeme ísť pozrieť aj Titaník od LOL. Jasné. Optimizing connection. Starlink is determining which satellites will provide the best connection. Dáva si na čas, chalan, ale hej, pozeral som YouTube video, keď to typek nastavoval a hovoril, že to alignmentovanie trvá tak približne 10 minút a potom bude ešte pravdepodobne update. Fú, normálne chlapci mi došlo teplo. A keď mal dobre elektriny, typek to meral v neaktivite 28 W, v aktivite 40 W. 28-30 v neaktivite, 38-40 v aktivite, keď dal speed test. Všetko ideme skúsiť. Mám na to niekoľko negatívnych recenzií, mám na to niekoľko pozitívnych recenzií. Týpek v Amerike s tým išiel autom, rýchlo a bolo to v pohode. Išlo mu to. Týpek v Nemecku s tým išiel pešo a nešlo mu to. Zobral som ten Regional Mobile Go neobmedzený. Hej, budem to na hlave nosiť jak šiltovku. To sa platí ako paušál mesačne a vieš to hocikedy pauznúť. Getting online is taking longer than usual. Make sure Starlink has a completely clear view of sky. Nemá clear view, nemá, lebo ja tam mám aj sklo a to by teoreticky nemuselo vadiť. Ale idem tak do šikma, no. Čítaš po sebe, čo rozprávaš? Ja mám byť teraz 15 minút naklonený so satelitom von z terasy? Si normálny? Proste keď sa mi to nepodarí nastaviť takto, stacionárne, tak sa tu asi nebudem pol hodinu nakláňať z balkóna. Rozmýšľaš čím? Šnúrkami od topánok? Alebo ako prosím ťa, čím rozmýšľaš? Akože dosť špeciálny kábel, no, aby to bolo vodeodolné, vodotesné. 1 meter ponor na pol hodinu. To prežije. Ty blázen. Wow. Powerbanka nevie dať toľko. Insta refund za takúto haraburdu kapa, aby si človek ešte za liter kúpil powerbanku. Čiže nič nie je nevyriešiteľné. Aký je plán? Nechajte sa prekvapiť. Videli ste mňa niekedy sa vzdávať? Máme plán A a plán B. Myšky, kokotiny, koláče. No tak. Pokus to bol dobrý, ale nevyšiel. Prechádzame na plán B. Zatiaľ môj plán B failuje, ale nevzdávam sa.
stále sa nevzdávam. Starlink nie je ešte vôbec nastavený, pretože ja na proste nejaké ešte šťastie, že som si ten Starlink ako keby nechcel kúpiť ako hlavný internet, lebo evidentne úplne z mojeho balkónu, z terasy, sa nepripojú na satelit. Hello. You are open, right? You are open. You are open, right? Yes. Ah. You want to sit when you have? No, it's okay, thank you very much. Can I ask you just important, until when is open the kitchen? The kitchen is 10:30. And there is any chance you have electricity? I can plug because I'm turning down the batteries and one the socket for the electricity. Yes? Okay, we can ask the what is the name of the to charge what? To charge like something like those, like laptop. Ah, no, laptop. Yes. Like this. Ah, it's long. To ešte nevieš, že tu idem ťahať tylko na koniec lode. Teraz celá loďka. To je aké pekné. Wow, jaký obrazec. OK, sme napojení. Settings. Sme napojení. Počkajte. Chat! Sme napojení. Chat, prepájam vás oficiálne na prvý stream do satelitu. My ideme cez Starlink. Ja mám zimovňavky ako koko. Vítajte na prvom oficiálnom streame, mojom IRL streame cez satelit. Akože bez srandy, ja neviem to popísať. Neviem popísať proste že pocity. Ja viem, že je to pre niekoho možno úplná pičovina, alebo možno proste úplná hlúposť. Ale proste my streamujeme si satelit. A môžeme ísť kde chceme. Čiže my môžeme ísť kde chceme na celej tejto planéte. Dal som Full HD 60 fps 3000 bitrate na H265. Medzi kvetináčami je satelit. Táto srandička, chlapci, tam hore niekto so škrečkami nás napája. Ešte to musíme zmobilniť. Musím zabezpečiť dostatočne silnú powerbanku. Čiže ja som skurvený trendsetter s tým videom od Radbika. Ja som vlastne predpovedal budúcnosť. A nie ďaleko. Tu na je upload. A pozrite sa, tu máme uploadík. Ping Success, Starlink 97,98, router 97,44. Hoci aké donut teraz dojde, kým som tu, všetko dám babenke. You make videos or something like that? Live stream. Ah, yes. And that's a satellite, so I had to I'm testing it today, and I'm because I was checking and it's so good. I was interested as well. Yes, and Yes. this is for you for every travel and for travel and stuff. Sorry? Stick for you for everything. No, it's okay. You helped me really well. Thank you so much. I think. Yeah, I need to make it mobile, but I don't have power bank. So tomorrow I need to go to some electronic shop and purchase power bank so I can be mobile. And it will be working at the backpack and I can go anywhere in the world. I will have internet. No ideme, chat, pozdravte sa. Thank you very much. Bye. Thank you very much, bye. Chat, pogers. We did it. Zlatá bola. Mega zlatá bola. Toto je tá loďka vlastne, vidíte, tu sme boli. Ja s tým Starlinkom dneska budem spať.
Akože není ich tu veľa, če. To boli tie výpadky podľa mňa. Toto je až strašidelné. Viete, čo mi to pripomína? Kingsmanov. Ja viem, že Zem je na piču, tu naozaj vyozobrazená, Stingy. To ako plne súhlasím. Ako nezdielam tieto konšpiračné teórie gulatej Zeme. Fuj. Čet, ďakujem blázni. Vidíme sa zajtra. Ono, Magic sa deje aj hlavne mimo stream, kde to celé treba vymysleť, nastaviť, kúpiť, porobiť, aby to všetko potom fungovalo na streame. Ďakujem za dnešok, ďakujem za všetko, vidíme sa zajtra.